Čaute, tu je so mnou Tomáš Harvan. Dobrý deň. Dneska v tomto filme bude ja a túto kolega. Áno. Tento príbeh sa volá Zomrela mačka. Zomrela ti mačka. Čo? Zomrela ti mačka. Murko? Hej. Murko, musím zachrániť. Samo. Čo stalo? Ja si napotkal, ty debil. Hej, mačka mi zomrela, nie? To končí zmrte. Ja. Kde je ta mačka? Kde je? Tu stála. Kde je? Kde si povedal, že to zomrela? Tu. A nerobíš, že sa nesmíš? Ne. Aha, to tam. My? Si povedal, že zomrela, nie? Veď, ale ja videla, čo bude. Vieš čo máme? Idem sa pozrieť. Samo. Našiel som. Ale mŕtva. Dobre. Ideme to zakopať. Poď. A kde ju dáme? Dobre ti. Asi będzie to. To je tvoja vina. Asi będzie to. Chodź. Możemy rozliczyć. Ahoj, Michael Jackson. Tento príbeh bude hrať hlavný postavu Tomáš Harvan a tento jeho príbeh sa volá Tu treba. Ta mačka! Ta mačka! Idę za samą. Musím za samą. No, idę samą. No, Wiesz co zomrała ci maczka? no, Ja sam Roma nie widział. jak widział? Ja sam widział, okrała są to auto. No. Wiesz co sobie pokazuję? Zrazu sam widział w tym aucie. To nie wiem. Nема si halunácie. A wiesz gdzie jest ta maczka? Idziemy sobie pozrieť. Nема si halunácie. Idziemy sobie pozrieť na tą maczku, czy tam jest. Dobre. Chodź. Chodź. Nie wiem czy to jest prawda. Samo. Idziemy sobie pozrieť. Okej, chodź. No, idziemy sobie pozrieť, musimy. Samo. To my? Nie. Gdzie? Gdzie je? Ja. Hej, tebe hovorím, kde je? Ja. Kde je? Ja nie wiem. Pisałam na matku. Tu było! Kde je? Tu było! Tebe hovorím, kde je, more? Tam było tej łaziczkę. Będziemy Ty si pomanka, ja som ponuka. w trakcie dziennie. Będziemy tu w dzień. Idziemy sobie pozrieť ku tomu autu. Tam som videl. Poď. Ja
A kde sú tam mačky, hej? Samo, no poď. Počkaj, tu som upravoval. No. A som videl tu. A potom išla tu. A tu niekde dozadu. Kde? Ja som ju neukradol. A kde si ju videl presne? Tu ako sedela, ako mohla tu sedieť, keď je mŕtva. Zrazu opravujem. Zrazu to rozšrubovať. No. Zrazu pozriem sa na sedadlo. Tam je mačka, taká istá ako ty. Zrazu vidím. Zrazu hovorím, idem za tebou. Zrazu vystúpila a šla dozadu. Tu sa dejú fakt divné veci. To by sme mohli zavolať v kameru. Nechceš vysvetliť to? Alebo nájdeme na internete, že čo sa tu s tom dome stalo. OK, poď. Nemôžem uveriť. Samo, našiel som na inzeráte, že jedna žena tu bývala tu v dome a zhorel a mala jednu mačiatko, čo zabila a zomrela ten istý deň, čo zomrelo to mačiatko. Pozri sa. Ale tá žena sa vraca po jednom dni. A jeden deň prešiel. To je zomrelo to mačiatko. A to sme učili. Počkaj, či teda čo píše, to si asi neprečítal ty. Že ona, tá žena vraždí mačiatka a že vraj ich bere so sebou a nutí ich, aby robili zlé veci. Aby strašili tých, čo ich toto, vieš, chovali. Takže preto sa ti objavila tá mačka. To my? Chce nám robiť tá žena. To je возможно? Mačka by sa tak neobjavila. No. A on je mŕtva. Čo je to? Ja by som aj šiel na to isté miesto. Počkaj, ukáž. Počkaj, teraz som vyhľadal, že keď zomrel mačiatko, máme ísť na to isté miesto. Máme ísť na to isté miesto a povedať, že ako sa volalo, alebo kedy zomrelo, také veci. Volal sa Michael Jackson, ale my sme volali Murku. A keď sa narodilo, to neviem. Nepočuš to, čo? Ideme sa pozrieť. Ideme, poď. Máme ísť na to isté miesto, ale neviem. Čo je? Čo som mu potrebovala? Čo? Neviem. Je Tommy! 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 Čo ti je? Prosím za ní. Si odpadol si. Teraz som ti dal facku. Čo ti je? A ty si tu doma, nie? No tam mnie poznáš. Hej. Macku. Choďte do mňa ďalej. Ma nepoznám. Ok. A ja vás nepoznám. Zaujímavé, že psychiatriu, kde mám telefon? Máte vysoký ja tu
Ja neviem, kto ste, neviem, kde som. A nebývam v dome, ale v izbe, či byte. Psychiatriu volal. Akú? Za prvé, ja nie som psychopat. No dobrý deň, tu môj brat sa asi zbláznil, asi stratil pamäť, lebo odpadol. A hovorí teraz, že ma nepozná. A kto ste? A chová sa ako gej. Pomôžete. Hej, tak sme sa nedohodli. To prídete? Hej, tak sme sa nedohodli. Čo sme sa nedohodli? Čo? Kto ste? Tak prídete? S kým tu hovoríte? Za hodinu príde. Kto? Počkaj, alebo ne... Počkaj, a nedali by ste mi návod ako ho dať naspäť, aby bol normálny a nechoval sa ako gej. No, dobre. Musím spraviť. Hej, akože... Hej. Pomôžte! Iď! Samo? Samo? Dobrý deň, pani policia. Z ničoho nie som stal v zemi, bol som na podlahe a z ničoho nie som stal a nikto doma. Tak, za 5 minút prídete. Ďakujem. A nemohli by ste mi dať nejaký návod? Návod jak... OK, dobre. Mám ísť na balkón, kde sme boli prvýkrát. Áno. Dobre, ďakujem. To isté miesto. Balkón je. Dobrý, pani policia. Na balkóne. Bol som na balkóne. Áno, dobre. Či tam nebude nejaký duch. OK. OK, dosť. Konečne si už normálny. Kde si bol? Ja tu som bol. Konečne si normálny. Teraz som bol na balkóne, nebol tu nikto. No. Volali mi policajti. Prečo? Keď si niečo... Do správy sa dáva o jednej mačky, vieš čo? Že jedna mačka bola v jednom dome a bol to chlap, ktorú ju choval a keď ju vieš na starke zobral. No. Tak to zrazu za mnou. Tam volali policajti, sme sa popozerali všade. Tak. Skúsime to večer. To my? No, Myslíš si, že o tej žene čo rozprávali,
Ale tie mačky, čo spávali správa. No. Je to pravda? Podľa teba. Počkaj, kto mi volá? Jaké cudzé číslo? Ukáž? No tu zdvihni. Skús, jaké cudzé číslo. Dobrý. Kto volá, prosím? Nejaká cudzá žena volá a má taký starší hlas. Ako duch keby. Dobrý deň, kto volá? Máte doma mačky? Koľko? Počkaj. Dobrý deň. Dobrý večer, no. Takže vy máte mačky? A nie je tam medzi nimi aj taká mačka kocúr? Skúste na neho zavolať Michael Jackson. My sa vám pozrieme potom do videnia. Tommy, No. Michael Jackson je tam. Jak? A keď tam je to neznáme číslo. No. Počkaj, nájdem na internete. Počkaj, neznáme číslo. Nájdem na internete, počkaj. Máš nech... A do piči. No. Počkaj, skús. Už viem, čo to je tá žena. Kto? Duch! Ten, čo tu zomrel. To zase to je cudzé číslo. Nezvedni už. Ideme radšej spať, nie? Máme spať spolu? Nie. Nie. Ty budeš tu, a ja tu, čo sa bojíš? Takže my sa bojíš? Neboj. No sa bojím, prosím. Ja budem takto spať, nie? A budem hore. A ty buď hore, ja sa idem vyspať. Idem zasnúť. Nie, neprosím. Prečo? Tak, prosím. Chcem sa niečo hrozné. OK. Dobrú. Samo! Samo! No, Tá cudzí sa nám napísala. čo? Dneska zomrete. Nic si z toho nerob. Nic z toho nerob. Dobrú. Tommy, No. Tommy. No! No, no, hej. Tommy. No. No. Boli ma srdce. Dobrý deň, zachránka. OK. Víte sem. Asi neskoro. Zase světoval? Hej. Zase světoval? Vstávaj. Hej. Chytím nohu, zabijem ho. Nevím, máme spát? Ne.
Besma. Jedziemy. Hej. O. Joj. Som tu. Pomoc. Zasłonina mama. Myślę, że są ci pociepła. Kto si? Pomoc! Nie! Kto to jest? To som ja. Nie. Tommy, Robi szybko, nie obryźnij. Tommy. No. Musíš zistiť, čo sa mi stalo. A musíš tak zabiť tú ženu. Ona ma zabila. Jak mám zabiť? To zistíš sám. Prosím. To zistíš sám. Do. Do, ako ju mám zničiť? Už to prichádza, nie! Nie! Tommy. Kto to je? Kto to je? Hej! Kto to je? To som ja, tá žena. Čo chceš odo mňa? Teba. Jak mňa? Tvojho brata som si už zobrala. Zober si aj mňa. Teba nie. Miesto jeho. Ako je to jeho? Už som si ho zobrala. Vrátil sem a mňa zober. Ale on už je môj. Čo mám urobiť? Aby som ho získal. Čo aby si získal? Jeho. Večer sa ti objaví. Kto? To sám uvidíš. Možno uvidíš svojho brata. Alebo vlastne ho uvidíš. Mama to ešte nevie. Ako sa voláš? Ja. Hej.
Biela pani. Hello? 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 Chodź otworzyć drzwi. Nie, Można tam gdzie swojego brata. nie. Ludzie tam wyszli. Nie pójdzie. Nie kłam. Nie klamy. Bida. Ciao, uvidíme sa asi vlastne. Jsem to vyzkoušela. Chcete oživit nějakého sourodenca, potřebujete, abyste urobili modlitbu. A modlitba zní takto. Spadni z neba, srdce tvoje, krv na debi, kríž, Ježíš, biela pani, daj mi ho naspäť z neba. Juj! Hlava. Žiješ? Pomi? Žiješ? Asi nie. Žiješ? A tam vidíš, že žijem. Prečo mu boli hlava? Lebo si bol duch. Jak duch. Duch. Taky jsem sám myslel. Taký. Na hore. A s tebou rozprávala ta paní. Co rozprávala? Hej? Neviem, či to bol ty, alebo... A že vraj som sa tak jezia. Zjavil si sa kuchyni. A tu. Postav sa. Žiješ? Joj! Žiješ? Hej. Co ti je? Koľko ukazujem? To 10. No. Koľko som vypil? Čo som mal vypiť? A nevie, ako som zomrel. Nie. Alebo som odpadol, neviem. Vzniklo to nejakú taktu. Tommy. No. Tommy. No. Tommy. No. Tommy. No. Tommy. No. Tommy. No. Boli ma srdce. Chceš niečo? Zavolám policajtu. Dobrý deň. Už neskôr. Čo odpadlo poza mnou? Ale tak boli ma furt hlava. Srdce. Srdce iba trochu. Videl si tam Michael Jacksona? Kotúra? Ne. Nie, lebo on išiel do pekla. A tú ženu som videl. Čo ti povedala? Že vraj si chce zobrať teba ako manžela. Nemáš som. No? A že vraj chce teba ako mŕtvého manžela. Ale
máš aspoň šťastie, lebo pán Božko ju zničil. Neviem, ja som neviem, aby mi povedal, lebo som uvidel. Nič pravda. Takže máme šťastie. Ideme sa aspoň napiť, nie? Nesi smedný, hej. Nechaj ju napiť. Čo si dáš čistú vodu? Ja hej. Čistú. Čo si dáš? Čistú vodu. Čistú vodu? Dobre. Ale spomáme už o tej pani pokojne, o tej ženy. No. Počkaj, naberiem si aj ja. Nepí! Ešte. Abo keď chceš, tak pí. OK. Keď sa vám toto video páčilo, tak čo dajú? Čo majú dať? Nezabudnite dať like, odber, zvonček. A čaute a dajte ešte like a odber na náš kanál, môj Samuel Harvan oficiál a jeho Tomáš Harvan oficiál. A keď chcete druhé takéto seriály, takéto príbeh strašidelný. A sobotu natočíme Iveta a Marcela.